Viper SD4. Ako som už povedal, malý Slovák, športové lietadlo a Slovenská republika sa môže pochváliť výrobou viacerých športových lietadiel v súčasnosti a Viper SD4 je jedným z nich. Možno iba dodať, že je to výrobok firmy Tomar Kesero. Je to elegantný jednomotorový dolnoplošník, tak ako ste ho mali možnosť sledovať pri zlete. Sedadla vedľa seba, teda predvoch. Určite si nájde široké uplatnenie pre milovníkov lietania nadšencov moderného dizajnu. Viem si predstaviť lietať na dovolenku do Chorvátska. To by ešte zvládol to lietadlo. Určite áno, jeho dolet činí až 1100 km, čiže Bez problémov. tých 1000 km, ktoré som tento rok robil do Podgory, sme mohli urobiť inak. Ako bývalý pilot určite, neviem na čo čakáš, kúpol takéhoto lietadielka. Možno iba na peniaze. Možno. Viper SD4 z názvu vyplýva pri anglickom preklade, že ide o zmiju aj na oblohe, tak uvidíme. V nasledujúcej ukážke, či je skutočne leteckou zmijou a momentálne to už aj vidieť môžeme. Už o malú chvíľu budete môcť vypýtať podpis od pilota lietadla FU-4 Corsair Flying Bulls. Že hneď za autogramiádou sa môžete aj vyfotografovať a máte jedinečnú spomienku na tohtoročné letecké dni. Ja sa pozerám na vysmievajúcich sa fotografov, tí čakajú práve na vás a vašu fotku trebárs aj s pilotmi si potom budete môcť odniesť rovno z dnešného leteckého dňa. Takže na oblohe stále Viper SD4, opäť iná kategória, nie je to až také dynamické, ale toto lietadielko ani nie je určené na nejakú precíznu akrobáciu, nie je to teda predvádzacie akrobatické lietadlo. Jeho určení sme tu už hovorili, je to skutočný elegán na oblohe. Naozaj dokonalá súhra kovovej pevnosti a precíznej jemnosti. Musela pre toto lietadlo už len šetriť tie peňažky, aby sme mohli niečo takéto mať odstavené na najbližšom letisku. Treba na Sviači alebo na Očovej si to viem predstaviť každý víkend, vybehnúť, polietať si. Ale samozrejme nie je to nereálne. Vo vašom nejakom tom hangári, či už v najbližšom letisku, alebo tam, kde ho budete chcieť mať odstavené. Možno dodať k Viperu SD4, že je naozaj aerodynamicky precízne vyciprené a piloti s ním naozaj veľké problémy, čo sa týka ovládateľnosti, určite nemajú. Jaro, ako bývalý pilot, menšie lietadlo, menšia stabilita? Alebo toto vôbec neplatí? Určite áno, hlavne ľahšie lietadlo, nižšia stabilita. Takisto je toto lietadielko určite citlivé, hlavne na bočný vietor, pri pristáni, pri zlete, pri manévroch. Takisto pri nejakom prelete na protivietor a tak ďalej. Zabudol som iba podotknúť, že toto lietadielko, ktoré sa produkuje vo firme Tomar Kesero, sa teda vyrába v divízii Tomar Aero v Prešove. Keď sa dívam na tento obrad, alebo tieto manévre, ktoré toto lietadielko práve predvádzalo, mal som raz, myslím, že to bol jediný krát v živote vidieť obdobný manéver vykonaný s lietadlom MiG-21 v podaní bývalého display pilota Františka Žoldoša, ktorého týmto pozdravujem, pokiaľ je na tomto letisku. Myslím, že ako fanúšik letectva si nenechá ujsť akciu takéhoto formátu. A Ferko teda dokázal niečo podobné s MiG-21. Takýto tanec, ak to môžeme už takto nazývať, tancom na oblohe so stíhacím lietadlom,
a s ultraľahkým lietadlom je dosť výrazný rozdiel, ale zjavne nie je nereálny. Však tie tanečky nám piloti predvádzajú dnes počas celého dňa a ešte aj budú, pretože tanec, akrobácia, Zoltána Vereša dnes ešte len čaká, ale nechajme si tieto lákadlá na neskôr. Hier bleibt keine Wahl, ich strahl. Strobo, lange Stange, Atzen, keine Bange. Ich bin Solo, Disco, Bobo, Old School, Baby. Electric Boogie, Baby, Es flackert das Licht, dann kommt die Musik. Auf der Tanzfläche spricht schwitzende Menschen. Was trifft die? Wir machen Stroboparty. Die machen nicht abkacken, weiter lachen, schnell aufwachen, weiter zappeln, lasst uns heute den Club anpacken, die Party rocken, heute wird extrem gerockt, wir steigern jetzt das Ganze. Es flackert das Licht, dann kommt die Musik. Viper v nízkom prilete nám medzičasom pravdepodobne končí svoje vystúpenie, pretože na druhej strane letiska sa už chystá k vystúpeniu a ďalšia atraktívna časť dnešného programu je to vystúpenie holandského demo týmu na lietadle F-16 Fighting Falcon.